Mami, potrebujem pomoc s oblečením. Zámko, si veľký chlapec. Nepotrebuješ maminku na to, aby si sa pobalil. No ale ja toho mám strašne veľa a neviem, čo si mám nechať. Len plášte na malovanie mi zaberajú celú krabicu. Ty nikdy nemaluješ? Však práve. Sámi, naozaj nemám čas, pozri, mám toho veľa a ja sa musím pobaliť. Mami, 5 minút pre tvojho syna. Je to úplne jednoduché. Máš oblečenie, ktoré si chceš nechať a oblečenie, ktoré si nechceš nechať. Tak to, ktoré si nechceš nechať, zabal a potom ho niekomu dáme. Alebo ho vyhodíme. Ale ja neviem, ktoré si mám nechať. Tak to urob ako ja. Oblečenie, ktoré som na sebe nemala viac ako rok, proste dám preč. Rok? Dobre, teda ako myslíš. No ale, ty toho máš vážne veľa. No, 4 krabice len na topánky. Ale, počkaj, v tomto som ťa posledný rok nevidel chodiť. No ale s topánkami je to iné. Hej, máš ešte nejaké výnimky? Ani nie. Nie? A čo toto? Toto si kedy naposledy mala na sebe? Bižutéria nie je oblečenie. A čo tie šále? No ani šále nie. Klobúky sú úplne špeciálna kategória. A čo kabáty? S kabátmi je to úplne iné, pretože tam sa voda stále vracia. Vieš, niekedy po 5 rokoch, niekedy po 10, kabáty si nechávam všetky. Jasné. No, Sami, tak choď. A nezabudni, čo si nemal rok na sebe, to daj proste preč.